Krásný den, vážení přátelé. Dnes si řekneme něco o soli z Mrtvého moře, o kvartetu solí, kterýžto produkt opět pochází z portfolia společnosti Dutchman International Limited. Pardon, trošku som do toho zapraskal. Takže v takomto jednom balení máme 4 soli, sú 4 druhy. Ja som si teraz vybral harmančekovú. Tieto soli je vlastne základ. Celá produkcia je vlastne z tohto základu vytvorená. Obsahujú 21 minerálov. Zloženie minerálov Mŕtvého mora je skoro identické s minerálmi plodovej vody, takže vlastne do tela dostávame to, čo nám je veľmi blízke, z čoho prichádzame na tento svet. Veľmi jednoduchá mineralizácia nášho organizmu. 3-4 zrniečka pod jazyk, rozpustiť a zapiť pohárom vody. Áno, je to horké, nie je to, kto vie ako chutné, ale je to veľmi, veľmi zdravé a je to najlacnejší spôsob. Mali sme jednu takú popolušku v našej firme, ktorá to dokonca spočítala. Je ich tam viac než 14 000 tých zrniečok. No, takže pri užívaní 3-4 zrniečka denne máte tento flakon podľa mňa pre celú rodinu na 1-2 roky. Já klientom doporučuji, že kolikrát se dívají na to, jestli se to pít může, nemůže a tak dále. Máme na to samozřejmě literaturu, kde máte popsáno, že se to pít může. A druhá věc, nebo třetí je, že někdy stačí opravdu zrníčko do 2 deci, takže pokud vypijete třeba i z té soli 2-3 zrníčka, i kdyby to bylo jedno, tak to přispívá k alkalizaci toho těla a samozřejmě k tomu, že dostanete do těla vitamíny nebo minerály, které v podstatě 11 z nich ani nikde jiné nejsou, jenom v Mrtvém moři nebo v solích Mrtvého moře. Presne tá alkalizácia je dôsledok toho, čo mnoho ľudí nevie pochopiť, že po takomto jednoduchom užívaní, mesačnom užívaní týchto solí sa im zrazu upravujú a zlepšujú problémy, ktoré dovtedy mali. S týmito solami sa robia vynikajúce kúpele. Stačia 2 polievkové lyžice na pol vane. Kúpeme sa 15 až 20 minút, pokiaľ chceme taký čerstvujúci regeneračný kúpeľ. Po kúpeli nesprchujeme. Necháme vlastne ten film jemný so soľami nechať vstrebať, zaschnúť a vstrebať do pokožky, vlastne do tela cez pokožku a naniesť potom niektorý z krémov spoločnosti Dr. Kinona, ktoré ešte budeme predstavovať v ďalších častiach. Výborné je to používať ako kloktanie pri problémoch s hrdlom, problémoch s prieduškami, rôznymi zápalmi, problémoch s ústnou dutinou, rôznymi aftami, paradentózou a tak ďalej. Výborné kvapky do nosa, kvapky do oka. Výborne je sa s nimi naparovať. Hlavne v zimnom období, keď prechladneme, alebo proste nejaký vnútorný zápal pri problémoch s dutinami, už som spomínal. Jestli můžu ještě k tomu něco říct, tak určitě to je očista střev. Doporučuji, protože tam se vyčistí v podstatě i tenké střevo. A je to součástí detoxikace, kterou doporučuji, poněvadž pokud někdo pije teplou vodu s tou solí třeba v pátek a v sobotu teda sedí asi většinou na záchodě, tak se hodně nečistot z těla vyloučí. Je to velice jednoduchý proces, neškodný a velmi účinný. A ještě jestli jednu věc můžu. Mluvili jsme o tom, jak to obohacuje tělo, jak to čistí tělo. Dá se to tady inhalovat, to jsme taky říkali. Říkali jsme i jiné věci a možná zajímavá věc je, kterou já mám taky ze své zkušenosti, to je nekrotizace cév. Ať už má někdo třeba cukrovku a hrozí mu amputace končetin, tak jsme vyzkoušeli namáčení těch končetin, které se vlastně měly amputovat de facto. A můžu tedy potvrdit, a tito lidé skutečně existují, že nakonec z amputace sešlo, že ta noha nebo většinou to byly nohy, byly zachráněny. A to jenom díky tomu, že ten člověk namáčel pravidelně tu svoji postiženou končetinu v soli. To samé máme s dnou zkušenosti nebo i s jinými nemoci, kdy dochází k nedokrvení nebo k špatné činnosti lymfy v té spodní části těla, zejména hlídkový sval a ta noha. A tam používám třeba ilangovou sůl i na prokrvení, to znamená u těch cévních problémů a máme s tím velmi dobré výsledky. Vynikajúco regeneruje pokožku. Akékoľvek plesne, zápaly, poškodenia pokožky, alergie,
To je psorióza a takové, že proto se jezdí k mrtvému moři de facto. Že? Tiež výborný recept na rýchle akutné zníženie vysokého krvného tlaku. Vysypete do lavórika alebo na nejakú pevnú podložku a podúbkávate nohami niekoľko minút po takto vysypaných soliach. Nielen, že si masírujete vlastne chodidla, ale vstrebávate tieto látky, minerály do krvného obehu a výsledok je nad očakávanie. Veľmi dobrý štartér namiesto čiernej kávy, ktorej ja nie som vyznávač, pretože akútne a rýchlo prekyseluje organizmus. Ona sama o sebe má káva pH 4. No, tak si asi viete predstaviť, čo potom musí urobiť ľudský organizmus, aby to vracal späť do 7,365. A mnoho ľudí je zvyknutých piť tú rannú kávu, ale nič proti tomu samozrejme nemám, proti gustu žiaden disputát. Týmto viete namiesto kávy naštartovať organizmus. Jednoduchý recept. Maličký uteráčik namočíte do silného roztoku z týchto solí, ano, jemne ho prežmýkate, zrolujete ho do roličky, vložíte do mrazáku, ráno vstanete, rozbalíte tú roličku a podúbkávate po ňom. Vyskúšajte, či vydržíte minútku stať. Ak áno, tak ako výborne. Nielen, že to osvieží a regeneruje, ale opäť cez chodidla dostanete vlastne všetky tie minerály do krvného obehu. No a ešte jeden skvelý recept pre pacientov s vážnymi ochoreniami, medzi ktoré sa radia napríklad onkologické ochorenia, cukrovka, skleróza multiplex a podobne. Sú to tiež extrémne prekyslené organizmy a my potrebujeme urýchlene dostať to kyslé prostredie a hlavne tie nánosy, tie toxíny, tú záťaž z ľudského organizmu preč. Hovoríme im tzv. Zásadité kúpele, kde do klasickej vane dáte 2 polievkové lyžice soli a 3 kopcovité polievkové lyžice sódy bikarbóny. Vznikne pH roztok vo vani, ktorý má pH 8,5, vysoko zásaditý. Vy do toho ponoríte svoje telo, ktoré vlastne vylučuje cez pokožku kyslé prostredie, ktoré má približne 5,5 cez pokožku, keď vylučujeme tie toxíny. A vznikne istý pretlak, áno, medzi týmito dvomi hodnotami, takže to kyslé prostredie bude odchádzať do toho zásaditého prostredia a naopak všetky tie minerály a zásadité látky sa budú dostávať cez pokožku dovnútra a budú napomáhať podkožným vrstvám zbavovať sa voľných radikálov. Je to veľmi účinný recept, len je potrebné byť trpezlivý, pretože pri takomto kúpeli je potrebné ležať v tej vani aspoň 2 hodinky a každých 5-10 minút s kefkou prekefovať vlastne celé telo a takto napomáhať uvoľňovaniu toho kyslého prostredia do toho zásaditého roztoku, pretože telo každú chvíľu bude nové a nové toxíny vytláčať pod povrch pokožky a vy ich budete sústavne uvoľňovať. Budete prekvapení potom, čo v tej vani bude, keď skončí takýto kúpeľ. Tady se doporučuje, ta koupel, aby netrvala déle než 20 minut, měla by být vlažná, možná 25 minut a já bych ještě řekl, že sůl se dá používat i jako peeling, ale taky jako různé takový element nebo spojený třeba s dalšími krémy nebo bahnem jako prokrvovací prostředek. Další informace, pokud vás budou zajímat, najdete na našich webech, případně nás můžete oslovit mailem nebo na Facebooku, nebo se zúčastnit některé z našich přednášek. Mějte se pěkně a naschledanou. Dovidenia.